Banovský región je známy aj vďaka miestnej mliekarni, ktorá tento rok oslávila už 70. výročie svojho vzniku. Vznikla 1. mája v roku 1954 ako súčasť podniku Nitrianskych mliekarní. Postupne po revolúcii sa transformovala na akciovú spoločnosť a v roku 2001 vstúpili do nej hlavní akcionári, ktorí sú až dodnes. Sú to rakúske rodiny Aichingerovcov a Majerovcov. Za ten čas si prežila ťažšie obdobia a musela zvládnuť aj krízy. Od roku 2018 sa kondícia Bánoveckej mliekarni začala významne zlepšovať. Za týmto zlepšením sú hlavne významné investície do výroby v hodnote takmer 11 miliónov eur. Tieto investície prispeli práve k tomu, že spoločnosť mohla zdvojnásobiť svoje tržby a tým pádom aj zdvojnásobiť výrobu a produkciu. Len pre vašu predstavu poviem, kedysi sme vyrábali 25 tón parenice mesačne, v súčasnosti vyrábame 125 tón parenice bánoveckej mesačne. Kedysi sme vyrábali 220 tón pareného syra mesačne, dnes vyrábame 450 tón pareného syra mesačne. Dôraz na tradičnú receptúru a lokálne zdroje surovín robí mliekareň unikátnou. V tomto má Bánovecká mliekareň práve významné postavenie, že drží tradíciu. Drží tradíciu, mení technológiu. Posúvame sa k lepšiemu práve investíciami do zlepšovania technológií a výrobných procesov. Samotné zloženia produktov sa snažíme udržať na tých práve tradičných receptúrach, ktoré boli pri vzniku týchto výrobkov. Bánovecký tvaroh stále vyrábaný klasickým zakysaným zákvasom, smotanový jogurt len s pridaním jogurtovej kultúry. Ako prvý sme spustili výrobu bezečkového jogurtu a parené syry, je to klasický hrudkový syr, stále vyrábaný rovnakým spôsobom, preparený horúcou vodou. Snažíme sa byť spoločensky zodpovední a cieľom našej firmy je nakupovať väčšinu suroviny z regiónu. Už v súčasnosti môžeme povedať, že 99% mlieka, ktoré nakupujeme, je z okolia Bánovec a blízkeho okolia. To, čo by podnik aktuálne uvítal, sú najmä kvalifikovaní zamestnanci. V súčasnosti nie je dostatok kvalifikovaných pracovníkov a je potrebné samozrejme stále hľadať nových a nových pracovníkov aj zohľadom na to, že teda rastieme a snažíme sa tento rozvoj aj ďalej rozvíjať. Určite sme si prešli mnohými krízami. Spomeniem, či už kríza covidová. To, čo ale zase samozrejme môžeme povedať a je pre nás potešením, a je aj určitá výhoda. A je to aj možno motivácia pre nových kolegov, ktorých teda do nášho týmu stále hľadáme, že počas akejkoľvek krízy spoločnosť nikdy nezaznamenala významný prepad tržieb. To znamená, že ľudia stále chutné produkty a kvalitné vedia doceniť a stále ich kupujú. Takže nezaznamenali sme nejaké výpadky, čo sa týka samozrejme odberateľov, ale stretávame sa s tými problémami práve s počtom pracovníkov. Syry z Bánoviec chutia nie len na domácom trhu. Za 70 rokov táto dáma najlepších rokov získala veľké množstvo ocenení. Pravidelne sa zúčastňujeme súťaže sírov Kesiada, ktorá sa uskutočňuje práve v Rakúsku a tam sírové korbačiky, parenica a sírové nite získavajú, dá sa povedať, že skoro pravidelných intervalov tieto ocenenia. V súčasnosti hlavne teda parené síry a parený program môžete nájsť vo všetkých okolitých krajinách. Maďarsko, Česká republika, rozvíjame spoluprácu s Polskom, vozíme Lotyšsko, Litvu, distribuujeme výrobky do Nemecka, rozbehli sme distribúciu do Rakúska, takže celé to okolie Slovenskej republiky sa snažíme distribučne pokryť. Jednou z noviniek je už aj výroba vlastnej brinze. Členom našej rodiny sa stala aj zvolenská slatina Brinziareň. Vždy sme túžili vyrábať túto syrovú špecialitu, no a toto prianie sa nám splnilo. Takže od februára 2024 je členom našej skupiny aj Brinziareň Zvolenská slatina. A vám sa ešte neobjedli mliečne produkty? Aj môj osobný príbeh je práve dôkazom toho, že som tu kedysi ako brigádnik 17-ročný začínal. A bol to môj first time job. A potom som postupne prešiel všetkými výrobnými pozíciami. Samozrejme po štúdiu na vysokej škole som sa opäť vrátil. Takže neobjedli sa mi. No a práve výhodou práce v potravinárstve je to, že okamžite vidíte reakciu. Proste keď zákazníkovi niečo chutí, tak tá spätná väzba je okamžitá. To je, myslím, že také najväčšie zadosťučinenie tej práce v potravinárstve. Je to krásna práca a určite pohltí celého človeka.